Pôvodná obec Kubachy od roku 1948 premenovaná na Spišské Bystré leží 8 km južne od mesta Poprad v Hornátskej kotline medzi vrcholmi Vysokých a Nízkych Tatier. Bola založená na sútoku potokov Kubašok a Bystrá pred ich vyústením do Hornádu a prvá písomná zmienka o tejto obci sa datuje k roku 1294. V súčasnosti má Spišské Bystré takmer 2400 obyvateľov. Založenie osady úzko súviselo so založením kláštora cistercitov nedaleko Spišského Štiavnika. V obci sa nachádza murovaný gotický kostol svätého Michala, ktorý je písomne doložený od roku 1332 a niekoľkokrát bol rekonštruovaný. Patrónom Spišského Bystrého je svätý Michal Archaniel, patrón bojovníkov. Okrem materskej školy majú obyvatelia Spišského Bystrého k dispozícii aj základnú školu, ktorá svoju počítačovú učebňu sprístupnila verejnosti vytvorením internetovej čítárne. Pre lyžiarov je určite zaujímavé ski centrum Kubašok Spišské Bystré, ktoré sa nachádza 8 km od mesta Poprad a 18 km od mesta Vysoké Tatry pod úpetím vrchu Kráľova Hoľa. V obci pôsobí folklórny súbor Rovienka, ktorý vznikol v júni 2003 a prvýkrát vystúpil pri pálení jánskych ohňov. Zvyky a obyčaje si miestne obyvateľstvo uchováva v pôvodných, ale aj zmenených formách. Veľmi zaujímavou je architektúra a zástavba obce. Rodinný a spoločenský život v mnohom zachováva staré tradície, iné prispôsobuje súčasnosti.